Mami, ja ťa úpenlivo prosím, prestan s ním tráviť čas. Si vydatá žena, toto je hriech. A hovoril ti, ako bol v tej utajenej akcii? Čo, áno, hovoril, ale čo to má s týmto spoločné? Medzi tými motorkármi? Mama! No čo, ten tvoj otec je oproti nemu úplný suchár. Julo je taký policajt, drsňák. Aký drsňák, prosím ťa, veď Julo je totálny magor. Pri každom probléme plače a žije na fare. No tak na fare žiješ aj ty. Áno, ale som kňaz. On sa tu iba povaľuje a vyžera mi chladničku. A dočasne. Teraz sa rozviedol, no a má ten úver. Čo? No... To si aj toto stihli povedať? Ja, no tak my sme toho už stihli. Mami! Ale Bohuško, čo si taký pruderný? No a okrem toho sa mi s Julkom veľmi dobre rozpráva. No úplne inak ako s tým tvojim suchárom otcom. Mami, hovoril som s ním. Áno? S otcom. Áno? No vôbec ma nezaujíma, čo ti nabulíkal. Nie, nič mi nenabulíkal. Mm-hmm. No, on chce sa s tebou zmieriť a ľutuje to, chýbaš mu. Áno, teraz ľutuje, blbec jeden. Ale, mami, ľubiťa je pripravený začať odznova. Ale čo? Áno. No, vieš, on ľubí totiž iba sám seba. A ja ho už nechcem. A okrem toho, to sa nedá akceptovať, to, čo mi urobil. Áno, dobre, urobil chybu, ale veď všetko sa dá napraviť. Snaží sa. On len žiarli, lebo mám Jula. Ale toto ja nebudem počúvať. No, tak to nepočúvaj, pravde neutečieš. A môžeš povedať tomu tvojmu otcovi, že o žiadnom miery s ním rokovať nebudem. Dobre, a ty si zober toho svojho Jula a choďte žiť pokojne na hotel. Ja toto vaše smilstvo tu trpieť nebudem. Ale ja tak sa upokojím. Ale ako sa mám upokojiť? Ja sa snažím dať dokopy svoju rodinu, ak si si nevšimla. Dobre. Naozaj by ti urobilo problém 10 minút sa s ním porozprávať? Tak dobre, tak sa s ním porozprávam. No. Ale iba 10 minút. A aj tak od toho nič nečakaj. Zasa mi niekto chce pošliapať po šťastí. On to robí na schvál. Julo. Zase načúval, ja sa s teba zblázním. Nie, ja sa zblázním z teba. Prečo ju odo mňa odrádzaš? Ticho, nekrič. Budem si kričať, koľko chcem. Tento vzťah, Boh, už mi neprekazíš. Ale vy žiaden vzťah nemáte, ona je vydatá žena. Už nedlho. Ale toto nemôžeš vedieť. Počúvaj ma, vieš čo, zmier sa s tým, že ona miluje mňa, ja milujem ju. A tak to je. Čo by bolo na tom také strašné, keby som bol tvojim novým otcom? No čo? Čo? Oh Bože, za čo ma trestáš? Tak by sme chodili na futbal spolu, na kolotoče. Čo? Ale... No, na ryby. Julo, no. Ja nie som decko. Prosím ťa, nechaj ju. Počúvaj, toto nie je fér. Toto nie je fér, toto mi nemôžeš prikázať. Ja ti to neprikazujem, ja ťa o to prosím. Julo, je to moja mama. Majú s otcom len takú krízu a ty si to posledné, čo teraz potrebujú. Vieš čo? Ja ti niečo poviem. Ty ako farár nemáš tušenie, čo je láska, čo je vášeň. Čo tu všetci rozprávate o vášni? Čo vám preskočilo? Áno, tak lebo ja ju tak cítim. Ja som plný vášne. Áno, čo ja môžem? Mám držať tú sexuálnu energiu, tú vášeň, tie city? Julo, ak s týmto neprestaneš, choď si rovno zbaliť veci. Oh, to je krása. Tak teraz ma vydieraš, čo? Ja za to nemôžem. Že myslím všade iba na ňu. Nemôžem za to. Dobre, tak myslí aj na to, že keď budeš stále na ňu myslieť, predstavuj si, ako spíš vonku pod igelitkou, dobre? Malú bitku si vyhral, ale vojnu nie!